Milé sestry a bratia, čo myslíte, sú ženy odvážne? Čoho sú schopné? Poďme si o tom prečítať z Božieho slova. Čítame v Skutkoch apoštolských zo 16. kapitoly 1., 14. a 15. verš v mene Pánovom. Tak prišiel Pavel aj do Debry a Listry. A hľa, bol tam učeník menom Timoteos, syn veriacej ženy židovky a otca Gréka. Vo Filipis ich počúvala aj jedna bohabojná žena menom Lídia, obchodníčka so šarlátom z mesta Tiatýry. Tej otvoril Pán srdce, aby pozorne počúvala, čo Pavel hovoril. Keď sa dala pokrstiť i so svojím domom, prosila nás hovoriac, keď ste ma uznali za vernú Pánovi, vojdite do môjho domu a zostaňte u mňa. A prinútila nás. Milé sestry, milí bratia, v dnešný deň sa bude veľa hovoriť o nás, ženách. Pretože už viac ako 100 rokov oslavujeme 8. marec ako Medzinárodný deň žien. Ale poďme k tomu pekne od začiatku. Keď Pán Boh stvoril Adama, stvoril mu po boku aj ženu, aby nebol sám. Tak ako Adamovi, tak aj Eve dal poslanie, ktoré v živote mala plniť. Mala miesto v Božom pláne a bolo na nej, ako sa tejto úlohy zhostí. Po prvej žene nasledovali ďalšie generácie žien. Ženy nechýbali v Božích plánoch s Izraelom. Debora stála v čele zápasu za oslobodenie od nepriateľov. Cudzinka Rút sa dokonca dostala do rodokmeňa Ježiša Krista. Anna porodila jedného z najväčších prorokov, Samuela. Aj v Novej zmluve pokračovala rada žien, ktoré sa stali zdrojom požehnania. A určite do neho patrili Alžbeta, matka Jana Krstiteľa, Mária, Ježišova matka, a potom ženy, ktoré sa pohybovali v kruhu Ježišových učeníkov a neskôr apoštolov. O ženách z tej poslednej skupiny sme čítali úryvok zo 16. kapitoly Skutkov. Boli to Lojda, Eunika, matka a babka Pavloho spolupracovníka Timotea a Lídia, obchodníčka z Filipis. Ženy, ktoré svojimi postojmi a konaním v dôvere v Pána Ježiša spôsobili veľa požehnania cirkvi a hneď v jej začiatkoch. Kniha Skutkov opisuje predovšetkým dielo apoštolov Petra, Jána, Jakuba a Pavla. Opisuje rozvoj misie. Všade sú hlavnými postavami muži. Ja by som však rada pripomenula práve tie ženy, ktoré sa vo chvíľa rozhodujúcich pre šírenie evanjelia vedeli postaviť na správne miesto. Zastali si svoje úlohy. Aj vďaka týmto ženám sa správa o Božej láske v Ježišovi Kristovi mohla šíriť ďalej. Bratia a sestry, všimnime si dnes príklad týchto žien, ktoré uprostred patriarchálnej spoločnosti prijali od Pána Boha úlohy a ich naplnením pomohli k tomu, aby sa ďalej mohla šíriť Božia zväz lásky a pravdy. Aj vďaka ich konaniu sa Božie slovo mohlo dostať k ďalším generáciám a zachrániť ich pre život. Chcem preto dnes vzdať úctu a vysloviť veľkú vďaku všetkým ženám, ktoré aj v dnešnom svete s odvahou viery a odhodlaním lásky prijímajú poverenie konať skutky pre ochranu života a jeho zachovania. Jedna z najdôležitejších úloh žien je materstvo. Dnes, v ťažkej, pohnutej dobe, chcem dať do našej pozornosti konanie mnohých žien, matiek, ktoré napriek ohrozeniu života konajú skutky hodné pozornosti. Matky,
ktoré svoje deti privádzajú na svet v úkrytoch či na ceste pri úteku z bombardovanej krajiny. Matky, ktoré oplakávajú svojich synov. Matky, ktoré berú svoje deti z miesta, kde sú ohrozené vojnou, smrťou, biedou a vedú ich do bezpečia. Robia to s jednou túžbou, aby Boží dar života, ktorý na svet priviedli, zachovali a dali mu možnosť rásť, aby z nich vychovali poriadnych ľudí, schopných byť osožnými pre spoločnosť. Nie je to jednoduché vziať na seba zodpovednosť aj za otcov, ktorí zostávajú doma pri obrane domoviny. My však vidíme to materinské odhodlanie, ktoré prekonáva únavu, neistotu a strach a všetko úsilie sústredí na záchranu života. Dnes celý svet v priamom prenose môže vidieť, aké dokážu byť ženy odvážne. Odvaha nie je to, že nemáme strach, ale to, že máme strach a konáme napriek nemu. No úloha ženy nie je len v materstve. Tú druhú skupinu žien predstavuje v knihe Skutkov Lídia. Bola obdarovaná inými darmi ako materstvom. Schopná organizátorka. Ako náhle ju oslovilo Božie posolstvo, pochopila, že to, čo má, môže dať do služby evanjeliu. A ona to hneď urobila. Každý deň počúvame príbehy odvážnych žien, ktoré si miesto krásnych šiat obliekajú vojenskú uniformu. Iné ostávajú v napadnutej krajine, aby ošetrovali ranených v nemocniciach, aby sa postarali o starých či chorých blízkych. Vnímame empatiu a súdržnosť iných žien z druhej strany hraníc. Stoja na svojich miestach. Sú to lekárky, zdravotné sestry, organizátorky dobrovoľníckej práce. Počúvame oslovujúce príbehy o ich službe za volantom v poľných stanoch. Ďalšie otvorili svoje príbytky a delia sa o miesto v dome a pri stole s úplne cudzími ľuďmi. Ďalšie po celom svete kľačia na kolenách a modlia sa, aby sa toto zlo už konečne skončilo. Byť na strane života, starať sa a zápasiť o jeho zachovanie, rozvoj, o kvalitu života každého človeka, to je veľkou úlohou žien práve v dnešnej dobe. Uprostred sveta, kde vládne toľko zloby a násilia, máme my ženy možnosť vnášať do svojho prostredia porozumenie, ochotu a láskavosť. Dobrotu. Na jednej strane prežívame strach a smútok, na druhej strane sa v takýchto situáciách odkrýva náš charakter. A my sme prekvapené, koľko skutkov lásky sa dá vykonať uprostred zlého sveta. Vzory žien z Božieho slova nám ukazujú, že takéto nasadenie prináša svoje požehnanie. O Eunike, Lojde a Lídii dodnes čítame v Božom slove. Ich mená a skutky sú pre nás inšpiráciou, aby sme aj my konali Božie dielo, ktoré výsledkom má byť život, život krajší a lepší. Milé ženy, matky, služobníčky, milé sestry, nech vás žehná Pán Boh svojou mocou lásky. Nech vás ochraňuje svojou milosťou a nech vás naplní svojou prítomnosťou. Aby ste každá jedna na svojom mieste bola Božím človekom, Božím poslom. Nech je požehnané vaše snaženie a služba v mene lásky Božej. Amen. Skloňme sa k modlitbe.
Drahý náš Pane Bože, ďakujeme Ti za to, že si nám daroval život, že si nás tak predivne utvoril. Vyznávame, že máme z toho vždy veľa požehnania, keď žijeme podľa Tvojich plánov pre náš život. Dnes sa prihovárame za všetky ženy sveta. Daj im v živote svoju pomoc, ochranu a lásku, aby mohli plniť svoju úlohu nositeliek a ochrankyň života. Osobitne sa prihovárame za ženy trpiace hrôzami vojny na Ukrajine. Prosíme za všetky, ktoré v strachu utekajú zo svojich domovov, aj za tie, ktoré uprostred zloby plnia svoje ušľachtilé úlohy. Prosíme aj za ženy matky vojakov na druhej strane, keď ich srdcia plní neistota a strach o ich synov zneužitých na zlobu. Prosíme ťa, pomôž nám všetkým, čo najskôr vrátiť svet k pokoju, vzájomnej úcte a pomoci. Nech žijeme v porozumení tak, ako nás to učíš. Porúčame sa do Tvojej milosti a ochrany. Amen. Nepokoj na svete trvá, vojny sa nemôžu skončiť, istota o pomoc volá, nenávisť slzy chce množiť, pokoj svoj dávam vám, pokoj svoj dávam vám, iný než dáva tento svet, tak svojim vraví Pán. Pokoj svoj dávam vám, pokoj svoj dávam vám, iný než dáva tento svet, tak svojim vraví Pán. Nepokoj v človeku hlodá, pôžitkom zabávam beží, vypráhlo z dušu však voda, nenájde pramienok svieži. Pokoj svoj dávam vám, pokoj svoj dávam vám, iný než dáva tento svet, tak svojim vraví Pán. Pokoj svoj dávam vám, pokoj svoj dávam vám, iný než dáva tento svet, tak svojim vraví Pán. Pokoj, kto množí deň každý, v sebe i v rodine, v práci, ten bude blažený navždy, Boh náš ho požehnať ráči. Pokoj svoj dávam vám, pokoj svoj dávam vám, iný než dáva tento svet, tak svojim vraví Pán. Pokoj svoj dávam vám, pokoj svoj dávam vám, iný než dáva tento svet, tak svojim vraví Pán.